Športu zdar a stolnému tenisu zvlášť. V dnešnom našom športovom rozhovore vítam Emku Labošovú, stolnou tenisovú nádej a trénera Františka Solára. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujeme. Emka, otázka na teba. Kedy si začala hrávať? Si mladá, nádejná, 11-ročná. Kedy si začala so stolným tenisom? Začala som hrať od 4 rokov. A sa mi to zapáčilo, keď som odchádzala zo škôlky a niečo sa dialo na obecnom rade. Kto ťa priviedol k stolnému tenisu, k pingpongu? Ocko. A tvoj prvým trénerom bol pán tréner Solár? Druhý tréner, čo už ma netrenuje. Už ani netrenuje nikde. Predsa len dievča v tvojom veku, 11-ročná, už sa začínajú malovať, puberta, a ty ešte hrávaš, makáš dvojfázovo. Čo ťa na tom baví? Ten adrenalín, kamaráti noví, trošku iní ako spolužiaci. A chodím aj po celom Slovensku na turnaje. Čiže máš veľa známych. Pán tréner, otázka na vás, ako to stíha takéto mladé dievča skombinovať aj školu, aj šport? Predsa je to náročné, dvojfázové tréningy, ako ste spomínali pred vysvedením? Momentálne trénujeme dvojfázové už druhý rok, ak sa chceme udržať na špici nielen doma, ale aj v zahraničí. MK už dosahuje výsledky na európskej úrovni, nielen slovenskej. Momentálne trénujeme v Čani, kde nám vytvorili miestne zastupiteľstvo a vedenie školy výborné podmienky nielen pre tréningový proces, ale hlavne aj pre regeneráciu, ktorá je veľmi podstatná pre ňu a v jej veku. Dvojfázové to znamená, že o 7:30 do 8:00 ideme do školy a po obede porobíme úlohy a ideme naspäť do telocvične. Je nutné, aby dievča 11-ročná makalo už dvojfázovo? Je to taký celosvetový trend? Ak sa chceme udržať na špici, je to nutné. A tá regenerácia zvlášť? Tá regenerácia, stretchingové cvičenia každý deň, po záťaži a plávanie. A tie najväčšie úspechy, ktoré ste dosiahli? Máme tu aj fotky už, odkiaľ sú tieto fotky, keď to môžeme komentovať? Tieto fotky sú z Rakúska, z Lincu. Čiže vy už ste na takej medzinárodnej úrovni? Áno, kde MK mi urobila a nám všetky, ktorí okolo nej pracujeme, obrovskú radosť. Vyhrala tento turnaj bez straty jedinej prehry. To sú tie fotky všetky z arény Linz. Toto je fotka z medzinárodných majstrovstiev Slovenska v Malackách, kde skončila v družstvách druhá a v jednotlivcoch taktiež druhá. Prehrala vo finále s rumunskou reprezentantkou. Čím je to, že toto je prvé veľké víťazstvo v Maďarsku v januári v Tate. Toto sú stále európske to sú všetko podujatia. medzinárodné turnaje. Toto je víťazstvo tento víkend v Prahe na medzinárodnom turnaji. Aké sú ešte nejaké, už ste toho pomerne na ten, dievča má 11 rokov, už ste toho dosť dosiahli, aké sú ešte vaše nejaké plány do budúcna? Tak ten najvyšší cieľ máme spoločný, aby dosiahla titul majstra Európy. V kategórii? V kategórii kadetiek a junioriek. A momentálne krátkodobý cieľ je tento víkend získať 3 zlaté medaily na majstrovstvá Slovenska. Potom cestuje do Nórska na týždeň do kempu spolu so športovým gymnázium Nitra na pozvanie norskej reprezentácie. No a vyvrcholením sezóny a čerešnička na torte bude v Štrasburgu, kde sú tzv. Neoficiálne majstrovstvá Európy, kde máme cieľ sa dostať na stupienok víťazov. Tak ako počúvam, tie výjazdy sú pomerne aj finančne náročné. Ako sa s týmto vysporadujete? Máte nejakého hlavného veľkého generálneho sponzora, alebo je to také? Nie, nemáme žiadneho generálneho sponzora. Plátaní. Máme viacero menších sponzorov, nadácií. Ešte, že existuje pár dobrých duší a ľudí, ktorí nám pomáhajú, nakoľko je to finančne už dosť náročný šport. Máte iba jednu zverenkyňu, alebo sa venujete viacerým? Nemám viacero zverenkyň, MK je jedna z nich. Či máte nejakú menšiu skupinku? Momentálne sa nám viac darí v kategórii dievčat, ale teraz prichádza kategória veľmi talentovaných chlapcov, takže za pár rokov si myslím, že prídu úspechy aj tam. Veľmi pekne ďakujem. Za krátkosť času sa vám nemôžem viac venovať. Prajem vám veľa osobných a hlavne športových úspechov. Dovidenia. Milí diváci, nikam neodchádzajte. Čaká na vás ešte magazín KSK a právna poradňa s doktorom Marianom Vargom.